ktorí si nenechali ujsť toto podujatie. Oproti minulým rokom sa zmenilo umiestnenie jednotlivých sekcií. Tentokrát sa pretekalo na druhej strane Púchovskej doliny. V minulosti sa väčšinou trate robili hore na skale v Kameňolome a tu sa vlastne vracame po rokoch, čo sme začínali ako mladí jazdci, tak je to teraz pre nás také oživujúce a zmena. Tá trať bola stavaná trošku iným spôsobom, že nedávala možnosť, buď to jazdec skočí, alebo nespraví sekciu. A tam je ten problém, pretože niektorí jazdci sú naučení, že v tých ľahších fázach si šlapnú, potiahnú kolo. A tuto, čo sa týka tých tratí pre tých veľkých jazdcov. U tých malých si myslím, že to bolo v pohode, že tam tá trať bola. Myslím, že ťažšia bola troška pre tých seniorov, ako mala byť. Novým miestom pre sekcie bol tzv. Žlab, kde museli cyklotrialisti zvládnuť náročný terén. Ja som rád, že sa našli nové miesta na jazdenie, je to pestrejšie, je to zaujímavejšie a ja si myslím, že tie trate boli dobré. Ako postavené boli, si myslím, pekne, boli ťažké. Pretekov sa zúčastnili jazdci zo Slovenska, Českej republiky, Poľska a Španielska. Medzi domácimi však chýbali dvaja pretekári, Jan Šidlík a Peter Barta, ktorý si pri poslednom preteku nešťastne zlomil ruku. Smola na preteku sprevádzala aj Michala Špalka, ktorého zradil bicykel. Určite ako ten materiál sa ohýba za tie mesiace, za ten rok, to proste raz musí prasknúť. Aj napriek technickým problémom sa podarilo Michalovi Špalkovi vybojovať pekné 5. miesto v kategórii Elite. Prvé miesto v tejto kategórii obsadil domáci jazdec Peter Muziga. Aj napriek výsledku však so svojím výkonom spokojný nebol. V čom bol problém? Ja si myslím, že nevyjazdenosti ešte, len začiatok sezóny prakticky. Budem sa, vlastne môj vrchol je teraz z majstrovstva Európy, tak na to sa budem snažiť pripraviť čo najlepšie. A tieto preteky mi len k tomu pomáhajú, beriem to ako tréning a potrebujem to jazdiť, musím to jazdiť. Z domácich jazdcov sa darilo aj dievčatám. Kristina Síkorová v kategórii voľná zelená získala prvé miesto a rovnaké umiestnenie vybojovala Erika Hlavata v kategórii voľná biela. Chlapcov sa darilo Patrikovi Behrovi, ktorý sa umiestnil v kategórii minime na 3. mieste.